Máme 10 hodín 30 minút, Trimbroker vás víta pri hranom zhrnutí do nového týždňa a zdá sa, že nového obdobia na finančných trhoch, pretože pohyby z piatku a štvrtku naznačujú to, že môže sa jednať o veľmi zaujímavý vývoj, takže poďme sa na to pozrieť podrobnejšie, po upozornení o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové, keďže nikto samozrejme nevie, ako budú veci v budúcnosti vyzerať. No a začníme len v krátkosti s Axotraderom, kde vidíme to, že počas posledných 2 dní sme mali skutočne veľmi zaujímavé pohyby. Videli sme prudký rast eura, videli sme najprv rast Libry a potom jeho oslabenie. Austrálsky dolár najprv, ktorý prudko poklesol a teraz sa snaží stabilizovať, ale hlavne prudký pokles dolár jenu, to znamená posilnenie japonského jenu, potom veľmi prudký pokles na amerických akciách, nemeckých, európskych akciách a hlavne emerging markets. Takže máme tu veľmi zaujímavé pohyby a otázka je, čo s tým, pretože ak sa pozrieme na hlavné meny, ako je eurodolár alebo britská libra, nevidíme žiadne brutálne zmeny, vidíme iba to, že sa obchodujeme trochu vyššie, predsa len v nejakom pásme, ktoré aspoň euro, ktoré tu už je s nami nejaký ten čas. Britská libra je trochu silnejšia, takže žiadne náznaky paniky, avšak na akciách vyzerá situácia úplne opačne. Vidíme, že európsky akciový index Eurostoxx prepadol od svojich vrcholov, ktoré dosiahol iba pred niečo vyše týždňom, prepadol o vyše 5%. Naznačuje to, že sa deje niečo veľké, pretože takéto pohyby samozrejme sme veľmi dlho nevideli, sú to najväčšie poklesy za posledné mesiace, pretože doteraz vždy platilo, akýkoľvek pokles bol skúpený a išli sme opäť vyššie. Nech ideme kdekoľvek do histórie, tu vidíme pokles povedzme o 2%, okamžite skúpený rovnako predtým v decembri a tak ďalej. Takto to môžeme vidieť mnohokrát predtým, až teraz sa jedná o veľký pokles. A otázkou je, to sme sa pýtali už v piatok, či jednoducho tento pokles, ktorý momentálne máme, je dobrá príležitosť na nákup, alebo je to začiatok niečoho veľkého. No a napriek tomu, že sa zdá, že QE tapering, keď bol ohlásený, nemal na trhy nejaký veľký vplyv, zdá sa, že ten vplyv začína pomaly prichádzať a prejavuje sa úplne ináč, ako by možno mnohí očakávali a o tom si práve dnes budeme hovoriť podrobnejšie. Takže poďme na prezentáciu. No a začneme ale ešte správou z dnešného dňa, kde sme vlastne videli japonskú obchodnú bilanciu, ktorá skončila veľmi zle. Ako typicky vidíme, že od Abenomics sa nič nemení, naopak situácia je ešte oveľa horšia. To znamená, že nech si kdokoľvek hovorí čokoľvek, ekonomika neprináša žiadne zásadné zmeny do japonskej ekonomiky. Obchodná bilancia na ročnej báze je najhoršia v histórii a ukazuje skutočne na to, že slabá mena spôsobuje iba to, že sa do Japonska dováža drahší tovar, hlavne teda pri výpadku japonských atomových elektrární, to znamená veľmi vysoké energetické náklady a tým pádom veľmi veľké náklady na produkciu. No a to, že je slabší jen, skutočne vývozu nejak extrémne nepomáha. Takže toto len ukazuje to, že AB ekonomika bude mať veľké problémy, Možno už čoskoro, zatiaľ sa to ešte nejak výraznejšie neprejavuje, avšak podľa mňa to príde, možno podobne ako v Číne, čakali sme veľmi dlho a zdá sa, že Čína už je na tom rást cestí, kedy sa zdá, že slabší ekonomický rast plus kumulované problémy v bankovom sektore na trhu nehnuteľnosti začínajú prekrývať to nafúkovanie ekonomiky pomocou stimulov a pomocou centrálne plánovaného hospodárstva. Takže mali sme Davos, kde šéf ECB povedal to, že periféria je na tom už oveľa lepšie, situácia sa oveľa zlepšila, stále je však problém. Podobne sa pochválil aj japonský premiér, ktorý povedal, že stále ich cieľ je 2%, sme iba na polceste, ale dosiahneme ho. V podstate podobné vyjadrenia, veria a snažia sa propagovať optimizmus, avšak vidíme na trhu, že ten optimizmus sa niekde stráca v pozadí pri tom, ako reálna ekonomika zaostáva. No ale poďme na tú Čínu, o ktorej sme hovorili, že Čína je momentálne veľký problém, pretože ako náhle sa pozrieme na graf napríklad čínskeho akciového indexu, dnes spadol Šanghaj, tuším o vyše 2%. V podstate nasledoval to, čo sa dialo v Amerike počas piatku, kedy sme videli, že S&P prepadlo veľmi výrazne. Ešte v piatok ráno otváralo okolo úrovne 1833.
Včera otvoril trh po víkende na úrovni 1780, asi 3, to znamená, že tam bol prepad o 50 bodov, čo je skutočne obrovský veľa. Jeden z tých dôvodov je samozrejme aj Čína, pretože z Číny sme mali zlé čísla PMI, čísla PMI vyšli pod očakávania, vyšli pod 50, čo znamená, že čínska ekonomika už zďaleka nerastie, tak ako teda nerastie, to znamená, že PMI pokiaľ pod 50, znamená, že ekonomika klesá a podobne to bolo teda. Malo to negatívny vplyv aj na sentiment, ale samozrejme, že to nie je vec kľúčová. Všetci dlhodobo vedia, že čínska ekonomika nebude rásť tak výrazne, ako boli očakávania. To, čo však je problém, nám ukazuje tento graf, a to sú CDS, to znamená, je to ochrana voči krachu veľkej banky. A samozrejme z tých najväčších svetových bank, HSBC, ktorej CDS-ka vyrástli veľmi výrazne za posledné dni. Samozrejme nie je to žiadny dramatický nárast v potenciáli toho, čo sa dialo v posledné obdobie, ale vidíme, že jednoducho rastú. No a rastú kvôli tomu, že HSBC začala dotazovať klientov, ktorí si chceli vybrať nejaké veľkú hotovosť ohľadom toho, že musia udať dôvod, prečo z akého dôvodu si tú hotovosť chcú vybrať. A to nehovorím o nejakej obrovskej hotovosti, ale už o pár tisíc dolárov, čo znamená samozrejme to, že sa objavili otázky ohľadom likvidity tejto veľkej banky a samozrejme CDS-ka narastli. Ale nie je to iba HSBC, dobre vieme, že tieňový bankový sektor v Číne má obrovské problémy. Hovorí sa o tom, že už čoskoro skrachuje jeden z veľkých trustov, kde investovali bohatí Číňania, čo môže mať efekt na celý čínsky bankový sektor. Dnes sa k tomu pridala kačica o tom, že centrálna banka povedala bankám, aby prestali posielať peniaze mimo Čínu, čo samozrejme nebola pravda, ale opäť to spôsobilo nejakú paniku. Takže investori sa veľmi obávajú Číny a tomu, čo sa tam momentálne deje. Samozrejme, situácia nie je nejaká dramatická, ale to, že je problém, nám ukazuje tento graf, a to je graf CDS Číny, to znamená veľmi dôležitá vec, pravdepodobnosť alebo ochrana pred krachom, pred bankrotom Číny, ktorá výrazne narastla. Hovorili sme už minulý týždeň, že je dvojnásobná ako ochrana pred krachom Japonska. Vidíme, že ten trend je negatívny a ukazuje obavy, aké momentálne voči Číne sú. No ale zďaleka Čína nie je všetko, Čína nie je zďaleka tým hlavným dôvodom, čo sa deje, je to len súhrn z tých mnohých vecí, ktoré zrazu úplne izolované, a to je ten najväčší paradox, izolovane začali vychádzať na povrch. Máme tu Turecko, kde máme politické problémy, turecká líra veľmi výrazne oslabuje, máme tu Argentínu, kde zrazu centrálna banka nemá šancu ustať ten kurz, ktorý majú aspoň oficiálny. Vieme, že na tieňovom trhu je ten kurz oveľa vyšší a práve preto uvoľnila možnosť toho, že sa priblíži tento kurz k tomu tieňovému, čo samozrejme znamená veľkú devalváciu v Argentíne a práve preto argentínske peso veľmi výrazne oslabuje. Podobný problém teda vidíme v Turecku, kde tiež centrálna banka intervenovala, avšak neúspešne. Obáva sa trh o to, že môže centrálna banka prísť o veľkú časť svojich devízových rezerv, čo by bol veľmi veľký problém. Podobne zlá situácia máme v Brazílii, napríklad rovnako je to v Mexiku či v Juhoafrickej republike, kde kurz veľmi výrazne oslabuje. Jednoducho zdá sa, že všetky emerging markets, rozvíjajúce sa krajiny majú obrovský problém, ich CDS-ka rastú, kapitál sa odtiaľ odlieva a to je asi zásadná vec z posledných dní. To znamená obrovský odliv kapitálu z emerging markets. No a kam ten kapitál momentálne ide? Snaží sa nájsť si nejakú cestu, hlavne teda do Európy, preto euro je veľmi silné, takisto aj britská libra je silná, takže do Európy to ide a ani nie tak do dolára a práve preto vidíme relatívne posilňujúce sa európske meny. Avšak otázkou je, ako dlho takéto niečo bude trvať, pretože samozrejme tie korové meny ako euro a britská libra rastú, ale ostatné meny budú pod tlakom. Vidíme, CDS sa zvyšujú aj pre Slovensko napríklad, pre Litvu, pre Maďarsko, pre ostatné krajiny, čo znamená to, že existuje skutočne obrovský problém ohľadom CDS na emerging markets. Investori jednoducho sťahujú peniaze z trhov, ktoré veľmi, veľmi výrazne rástli poslednú dobu a zdá sa, že teraz tie peniaze idú naspäť. Prečo? No a to je tá zásadná otázka, no práve kvôli QE taperingu. Takže QE tapering nespôsobil zatiaľ žiadne problémy v Amerike, teda tie už prešli posledné 2 dni s prepadom akcií, ale
celý ten kolobeh ide cez emerging market, cez rozvíjajúce sa trhy, ktoré vlastne boli dotované kapitálom z kvantitatívneho uvoľňovania a teraz ako hrozí tapering, ten kapitál sa sťahuje späť, no a to spôsobuje obrovské problémy. Takže toto je prvý a jasný náznak toho, že QE tapering aj napriek tomu, že hovoríme o 10 miliardách dolárov mesačne, čo nie je žiadny veľký objem, naznačuje to, že investori vnímajú situáciu veľmi citlivo a ukazuje to zásadnú vec, že pokiaľ sa také niečo stane, pokiaľ sa to rozbehne veľmi výrazne, tak môže vzniknúť možno podobná panika ako v roku 97, 98, kedy sme videli napríklad tajský bát začal v lete 97, oslabilo takmer 50% svojej hodnoty, ak si dobre pamätám, určite o 30, možno o 50, neviem teraz presne. V každom prípade na trh akciový to nemalo nejaký veľmi výrazný vplyv až do leta budúceho roku, až do leta 98, kedy v 98 skrachovalo Rusko a vtedy sa odštartovala obrovská kríza, krach LTCM, akciový trh prepadol o 30%. A teraz je situácia ešte oveľa horšia a hovorí sa opäť o tom, že nám hrozí niečo podobné ako v roku 97-98, kedy sa odštartovala veľká kríza, pretože akcie sú ešte oveľa vyššie, sú oveľa prekúpenejšie, ako by hrozilo, oveľa nadhodnotenejšie ohľadom svojho fundamentu. Práve preto ten pokles môže byť relatívne veľký a práve emerging markets môžu byť opäť spúšťačom toho. Také niečo naznačuje aj tento graf, kde vlastne vidíme to, že čo máme v Brazílii, reál. Samozrejme, brazílsky reál mal takýto asi vývoj, to znamená, že veľmi výrazne posilňoval, vtedy keď všetko išlo v poriadku od roku 2002 až do roku 2008, potom v roku 2008 pri panike veľmi výrazne oslabil, opäť však posilňoval ďalšie 2 roky s tým, ako situácia stabilizovala, ale teraz začína ďalší jeho vývoj a Citibank si myslí, že opäť sa vráti tam, kde bol v roku 2002, potom ako sa kapitál úplne utečie práve z emerging markets, takže hrozí ďalšie výrazné, možno 30% oslabenie brazílskeho reálu. No a podobný graf vidia pre všetky ostatné mená od Južnej Ameriky až po Áziu. A samozrejme aj cez Európu, ako je Turecko, povedzme, a tak ďalej. Takže to je niečo, čo skutočne hrozí veľkými problémami a práve preto je FED a to, čo spraví FED, úplne kľúčová záležitosť a tento pohyb naznačuje, že môžeme ísť v oveľa väčšom poklese. Takže tu máme napríklad tureckú líru, o ktorej sme hovorili, kde vidíme, že ten prepad bol veľký, sa posledný týždeň stratila 7%, aspoň teda voči euru. No a nie, že sa to nielenže spomalil tento pokles, ale naopak začína sa zväčšovať. Vidíme, že dnes ráno turecká líra oslabila o ďalšie vyše 1,5%. No a takéto niečo je spôsobené aj tým, že turecká centrálna banka prichádza o svoje devizové rezervy a jej kredibilita sa môže veľmi výrazne znížiť. To znamená, že sa otvára potenciálny priestor pre paniku a skutočne ďalšie veľké oslabenie tureckej líry. Takže treba byť rozhodne opatrný, pretože toto môže byť iba začiatok veľmi veľkého pohybu, ako v roku 97-98, tak takisto také niečo hrozí aj teraz, práve pri tom, ako FED sťahuje svoje stimuly. Takže ja si myslím, že ten scenár vyzerá veľmi zaujímavo v tom zmysle, že trhy sa boja toho, čo prichádza zo strany Fedu a práve momentálny kolaps na emerging markets, ktorý sme videli ináč aj pred rokom. Ak si pamätáte, v marci, júni sme videli veľmi silný výpredaj, ktorý však zastal s tým, ako ECB povedala to, čo povedala, tie slávne slova. Zdá sa, že situácia stabilizovala a opäť sme rástli. Možno niečo podobné príde aj teraz, panika sa stabilizuje a opäť bude výborná príležitosť nakúpiť emerging markets, nakúpiť akcie a ísť vyššie. Avšak pokiaľ tapering má pokračovať, tak môže táto panika iba rásť. A práve preto vidím, aká obrovská bublina je a ako trhy reagujú veľmi citlivo iba na obyčajné zníženie taperingu o 10 miliárd, možno trošku oneskorene, ale o tom finančné trhy sú, že nereagujú častokrát hneď, ale prejavujú sa v niektorých veciach neskôr. No a tuto momentálne vidíme. Takže v stredu máme FED, vlastne už zajtra začína zasada FED a otázka je, čo spraví, či zníži o 10 miliárd alebo nie. No a tu možno práve to bude veľmi veľké prekvapenie, že Fed vidí, čo sa deje, vidí ten obrovský vplyv na emerging markets a momentálne zastaví, aj po zlých číslach NFP, zastaví tapering a povie, momentálne ostávame na úrovni 75 miliárd, nebudeme tapering robiť, až pokiaľ situácia nevyjasní. No a to môže byť možno symbol, impuls pre
pre trhy na to, aby zastabilizovali svoj pokles a mohli naďalej rásť. Takže necháme to na stredu s tým, čo povie Fed. Skutočne hrozí aj to, že QE tapering už nebude prebiehať tak, ako bol plánovaný, práve preto, že tá reakcia je veľmi prudká a hrozí, že sa presunie skutočne nielen cez emerging markets na akciové trhy, ale aj na Forex, kde vlastne vidíme to, že momentálne euru sa darí, posilňuje, ale ja si myslím, že je ideálny čas nakúpiť volatilitu. Na eurodoláre som ju už nakúpil, ešte na britskú libru, pretože volatilita je veľmi, veľmi nízka a ak sa niečo zomelie, tak bude veľmi výrazne narastie, čo je vlastne dôvod, prečo by investor mal veľmi opatrne sledovať to, čo sa na trhu deje. Takže toľko rozvláčne o tom, čo sa dnes udialo a čo sa udiať môže. Pozorne sledujme akciové trhy a emerging markets, pretože môže sa jednať o veľmi veľkú vec. A ak sa o tú veľmi veľkú vec nebude jednať, že nebudeme veľký pokles trhu, tak práve môžeme vidieť veľký odraz dohora, čo opäť ponúkne veľmi zaujímavé príležitosti. V každom prípade možno až Fed v stredu takéto niečo vyrieši, ako to bude pokračovať naďalej. Takže dovtedy budeme sledovať pozorne trh. Takže odo mňa je to pre rané zhrnutie všetko. Pokračovať budeme s Jánom Beňákom o 11. výhľadom na Forex, no a potom 11.30 súpotrezencia 12 komunitný výhľad. Takže zatiaľ sa máte pekne, čoskoro pokračujeme.